I said it hip hop, the hip hip hop, and you don't stop. I rock on, baby, bubba to the boogie, baby, the boogie to the boogie, the bee. Through Higuain. The shot is at Nestle's home! Break out the champagne! To tu sa nestratíš. Pozri, teroristická páska. Udelné plavky, vinobradavky, rozťahnuté nové statívy. Pad záverov do archívu. Rukom má skripta, dejom Egypta a druhú ruku do Všetko tvár! Tak sa maja natačiť toto. Hrozne dobré basy! Natačam si! Chceš sa ti do basov? Ja chcem ti dobré slova, hej. Poďte ešte. Pesnička o nás dvoch. Už je pre deti. Na všetko krásne máme čas. Je si práve. Ale sa vyzýva, vole! On zamuje.